Brachila, you at Brazil? Yes. Yes? Yeah. Tak shut up! Ja to točím, ja to dám na YouTube. Uvidíš, že ten debil sa tu zase pripojí. You are retard? Andy, trolling. Niekto nám tu zvoní. Haja, dojta. Haja, Brazília? Haj, škola, haj. I can speak Portuguese. Oh, damn son! Aha, yes. OK, tak drž hubu, hej, Brazíl. Toto bude tak zábavné na YouTube, že sa na tom nikto nezasmeje. Bude to trapné. Haló, Brazília? Áno. Áno? Veď ale nech ten opičiak dá, čo hovorí. Hej, Portugalsko. Não tá entendendo nada que eu tô falando. What the fuck? Nejaký Portugal tu na Skypeu? Andy, potom si to môžeš pozrieť na YouTube. Že sa ten debil zase nepripojí do hovoru. Spomen čerta, už je tu! Chęci, mansione! Hej, Portugal. Hej, Portugalčan. You have no Portugal. You speak Czechoslovakia. That's a tough. Oh, dám sám. Ide s nami aj Táňa troliť Portugala, hej? Ona je online, ale uvidíme, že či to zdvihne. Hej? Akože, kto si mi píše na Skype? Ale ten Portugalčan je online, chápeš? On je tu, akože v tomto... Hej, Portugalčan, I not speak Portugalsk, I speak English. You speak English? What? Oh no. Speak. Oh no! Shut up, vole! On speak Portugalsk. Aha, okej. You speak Madejčina? Madejčina is no. Hey. Teraz Táňu presviečam, nech volá. No, please, no. Oh, shut up! Damn son! Vidno, že v Austrálii, či kde býva tento chlapec, že nechodí na anglický jazyk. Ak sa ten debil pripojí, tak ja ho zabijem. Nepripájaj sa, brácho. Dobre. Ja neviem, akože, ja som písal, kto má Skype a on taký... Ja bench... To je koko! On sa zase pridal. Dobre, čaute. To bude také hnusné video na tom YouTube, že... A o mňa na YouTube všetci zhejtia. I not speak Portugal, I speak English. You know speak English. Čo chceš? Portugalo is shit! Portuguese is shit. Aďo, počúvaj, mňa všetci na YouTube zhejtia. Áno, tu vás. Kebyže si videl, ako je to amatérsky natočené. Mi to pošli to tvoje video, keď to chceš na YouTube. Hej, vydám to na YouTube. Čauko, ahoj. Nie, ticho! Ticho sami. S kým voláš, Mario? S Portugalčanom a s Aďom. Aký Mario? Ončákom. Ale
Ončákom. Oh, no. Pozor. Stoj. Nie! Ticho. I'm five. Ela veio quente, eu já tô fervendo. Ela veio. You speak mother in China, Portugal. Hej, shut up, bracho! Chceme ťa vyhodiť z hovoru, čau. Sorry, bracho. Čau. Watch say. Say, Už je von. what to say? Ak sa pripojí, tak to je riadny retard. What to say? What? I not speak Dameson. A vieš, čo bude najhoršie na tom videu? Že mne tu sestra vošla do izby a ešte aj táto. Tak to bude najhoršie video na svete. Ak tam nebude 10 dislikeov, tak skočím z mosta. A nie. I not speak Portugal. I speak Povedz mu, že nech ide go poop, nech ide srať. You close that. Close. Ach jaj, prečo tí Portugalčania sú takí tupí? Neviem. Kebyže vedel, čo hovoríme, tak by nás zabil. Peco. Pripoj Táňu, ona je na Skype. Hej, ja viem, ja som ju pripojil, ja požerám, ja ho nejdem volať a na čo, a na hovno. You madejčina! Madejčina ga ajajna. You are on YouTube. Áno, yes. A všetci ma hejtia aj za moju angličtinu. Hate on English? No. Akože už to mám prestať natáčať, má to za chvíľu 8 minút. Ne. Dáme tomu 10 minút, hej? Ne. Ty Portugalčan, čo nič nehovoríš? Ahoj, sa vypnú. Nie, ja som ho vypol. Aha, no. Ešte tak. Akože keď vedem. Naša angličtina video poslať. My nekomunikovať angličtinu, my vidíme také A všetci ma ešte zhejtujú za túto pesničku. Že pozeral Pia farmu mal, ale to není ono, to je paródia, hej, tí cigáni, kto mi tam bude nadávať, tak ho sejmem. Ten debil sa už do hovoru nepripojí. No. Ak budeme mať milión, tak no, natočím si to ešte Du. na nedajú. Nič, trolíme Portugalčana. Marek. Ticho, to sú moje! To sú moje. Dobre, už ti nedám ani jeden. Vyprosila. To je čipsová katastrofa, tu vole, mi tu chodia žrať čipsy. Nehubuj. Budem, keď ti sa mi čakče. Peťo. Bože, všetci ma tak zhejtia za to video, ja som... To. Veď susedka, už viem, ako ma zhejtia za to. No veď tak povedz, že si... Už som o tomto videu taký smutný. Chce mi nejaké video, ty koko. Prejdeme na druhú stranu. Máš tam to video. Nič sa ti nestalo? Čo si zlatý, ty koko? To čo je za hovadina? To rozprávaš, nehambíš sa. Poďte, ideme na druhú stranu, prejdeme. Aj this one. What the f?
OK, ja už som nešťastný s tým videom, ešte ani keď není uploadované na YouTube, ale dobre. Veď pusti ho pýtam. Hej, viem, ale je to hovadina. Ale všetci ma za to zhejtia. Nechaj to bude. Zakázané reklamy si pozrieme, ideme reagovať na videá na YouTube a dostanem copyright strike, áno, to chceme. OK. Nie, toto sa nemôže, OK, tak čaute, toto bolo pre toto video všetko a odberajte a dávajte lajky, čusa! Ale